No a už som si dala. Ja už viem čo. Všetko slipky sú vonku vypustené. Môžem ich zahnať. Agnes, zapozuj. Ukážem im, jak sa privoľujú slipky. No, pôjdu? Vieš, jak sa privoľujú slipky? Sekeru. Vierka, vieš, ak sa privolajú sliepky sekerou. Ale to začne buchať po penke a hneď pribehnú. Ja, takže naozaj. No, no. To zamrzlo. No, ja som mala. Však ste ich mali šalate. Oni už budú asi zamrznuté. Ale sú. Aha. Števko, zbytočne sekáš nedelu. Aha, to mačka skôr. Sliepky, oni sa tam popelia, no. Periečiť. Čo to zvoní? No, teraz majú wellness, pištá. Pohodu, keď majú, jasná vec.